Máme tu ďalšiu techniku a to budú kolena. Dáme sa do postoja, zase všetko začína z postoja a koleno je presne to, jak to znie. Kolenom chcem trafiť súpera. Dobre? Zo pár vecí, na ktoré si musíme dať pozor pri kolene a teda ako sa robí. Mám ruky hore, zase si mierne nakračujem, koleno je kratšia technika. Vidíte, že keď vystriem nohu, round kickom dočiahnem až tam, kolenom dočiahnem iba sem, čiže väčšinou do kolena musím mierne dokročiť na tej mojej nohe, aby som skrátil tú vzdialenosť. Tá noha ide, špičku ťahám čo najviac dozadu, aby to koleno bolo čo najostrejšie. Dobre, a tá dráha toho kolena, môžeme ho dávať z boku, môžeme ho dávať priamo, teraz ho budeme dávať priamo, čiže tá noha pôjde rovno a trošku na konci keby sa zašrobuje, dobre, do toho brucha. Ruky mám hore, môžem mierne, jak do round kicku si pomáhať, ale tú ruku ja rád nechávam hore, čiže nešvíham ňou tu, ale švíham ňou tu, lebo idem v podstate na blízku superovi a on ma už môže triafať nejakými údermi. Čiže hop a späť. Hop a späť. Tou palmou je veľmi dôležité, aby ste nerobili toto, dohora to koleno, ale aby som robil, že hop. Hej, mierne sa môžem zakloniť a tú pambu tam vysuniem do toho. To isté predné koleno, presne taký istý preskok, jak sme robili do round kicku. Preskok, koleno, postoj, postoj. Hop, postoj, postoj. Hop, postoj, postoj. Čiže toto sú kolena.